na pôdu. To čo bolo? My sme spadli z toho lietadla. Fuj! Fuj, tu je to všetko krvavé. Fuj. Fuj, krv. Kámo, kde si? Ešte to lietadlo horí, poď radšej ďalej. Kým to nevybuchne. Poď týmto smerom. No. Čo sa mi to stalo? Poď rýchlejšie týmto smerom. Kde si? Tu som. Ja, poďme tuto. Alebo myslíš? Radšej týmto. Dobre, lebo tam je nejaká vec. To bolesť. Ja tam vidím troška svetlo. Vidíš svetlo? Nie, ja som čítal v nejakej knihe, že tu na juhu, blízko Ameriky, Tu je nejaký domček. že je tu nejaká chatka. Ono je to tu fakt, ale že vraj už je strašne stará. Prečo sa v nej svieti? Je to tu moderné. Moderné. Ako vidím, tak aj tie schody sú moderné. Musím sa tam ísť pozrieť. Máme tu aj telku. Je tu Michael Jackson, sa Ale nie je ti zaujímavé, že je tu rozsvietené? Že? To by tu nemalo ale byť. Poďme sa vyspať. Wow, sem je krásny obraz. Krásne je tu. Poďme sa asi vyspať, čo? Poď. Počkaj, tak ja zhasím svetlo. Ja zasvietím svetlo. Netreba však vidieť. Kamo, ja som tu tú torču nedával. Ani nie. Ničím. Bol tam, nehaj. Možno, že sme si ju nevšimli. Už je fuč. Kamo, tu je aj telefon. Knižky. Inak tu je aj knihovňa, ja si idem niečo prečítať. Aj. Ja už čítam. O 2 hodiny potom. Už som to dočítal celé. Kamo, ja som túto knihu celú prečítal, to bolo úplne dobre, to je nová časť Harryho Pottera. Pozrieme si telku? Poď. No ok. Celkom je to dobrý film. Skúsim pekne. Markíza. No to už ma to nebaví. Počkaj, ty si nechal zvedené? Počkaj, ale ja som dvere nezatváral. Keď si vyzerali, si to musel prizatvorať. Ja som to nezatváral. Jasne. Ja som to nezatváral. Ja som to nezatváral. Tak potom kto to zatvoril? Ja neviem. Čo je tu nejaký uchylák? Stan. Počkaj. Musíme sa rýchlo skovať. Kamo, niečo som hore videl. Kde? Niečo som tam videl. Som si istý, že to bola lebka. Nemohol si vidieť lepku. Bola to lebka. Ja ti prisahám, že to bola lebka. Jasne. Vážne to bola lebka. Nejdeme si trochu zarybariť? Tak prosím ťa, prinies udice. Trochu si zarybaríme. Ja nájdem zatiaľ tu nejaké pekné jazierko. Je tam prasiatko. Ahoj. Ja už jem. Daj udice, prosím. Jasne. Ešte som trochu vyhľadol, ale je tam tá stará torta. Tam mi asi chutiť nebude. Ideme sem do jazierka? Hej, ďakujem. Dúfam, chytím veľa rybek. Ja dúfam, či chytím žral. Jako môžeš chytiť veľa rýb? Trošku som z toho síce otrasený, ale chcel by som chytiť žraloka. Tam ešte to lietadlo a nedohorené. Čo ak tam ostali nejaké veci? Nemám rybku. Prdele. Ja si myslím, že tam asi nič nebude. Myslíš? Môžeme sa tam skočiť pozrieť. Tak poďme.
Tak poď. Kamo, tam je more, poďme ku tomu moru. Tam môžeme chytiť rybku, alebo ja neviem, aj veľrybku. Ja by som sa tam pozrel. Tam je nejaký muž. Je tam muž? Áno. Fakt? God, ja sa ho bojím. Má tam nejakú cedlu, že pomoc. Help me. Help me? Hej, pane, čo tu robíte? Pane. Fú, je tu všade plno krví, dávaj bacha. Pane, čo Ono to robí? tu horí. Čo sa to tu robí? Haló. Haló, počujete nás? Mesíčko. Tento pán niečo povedal. Počkaj, čo ste vravel? Ja na tomto ostrove je niečo, čo vás môže rýchlo zabiť. Pane, ostaňte s nami. Nie, neumierajte, pane. Pane. Je to Stano? Nie, on je mŕtvy. Prečo? Jeho hlava odletela do nebička. Je tu truhlica. Je mi tak smutno. Ten pán nám pomohol, ale čo nás Niekto si z nás asi delá prdel. To je asi súčiastky z lietadla. Asi. Však viem. Náhradné súčiastky. Počkaj, a čo tam robia tých 6 lepiek? Toto je inak mesičko z kravy pred chvíľu skapala. Prepačte za to vyjadrovanie. A moje nohy, strašne to bolo. Čo nás tu môže vlastne zabiť? Ja by som išiel dovnútra. Musím chytiť rybku, bo som strašne hladný. Tak ja idem domov. Tak ok. Prešte. Dobre, už sme doma konečne. Ja sa idem trocha najesť. A ja som dosť hladný. Dáme si tú tortu? Ja som upiekol jedno mäsko. Jasne, ja si dám Tá torta je fakt dobrá. Hej. Tá sa ti vydarila. 10 rokov, ale povedz. Ešte chuť. Celkom aj pekný obraz. Idem si pozrieť tortu. Hej, Prepni kanál. jasne. Nebaví ma furt pozerať babky. Však bordel neviem nájsť. To nám už ani elektrina nejde. Niekto nám rozbil telku. Niekto no. Hej, prečo tá telka Ja nefunguje? strašne plačem. Hej, ono sa to rozbilo sklo. Do prdele. Kamo? Ďalšie. Nezamýšľal si nad tým, čo je tu? Veď to čo je? Veď nie. Au, fuj, au. Hej, ja som nejaký tajný, poď sem. Je tu lepka!